Ahoj, teším sa, že chceš pracovať na svojej postave. Dnes to bude ale krátka ukážka toho, čo môžeš nájsť na Hero Hero. Mám tam celú knižnicu lekcií zameranú na chudnutie a spevnenie postavy, tak odkaz ti dám do popisu pod video. A teraz len zober podložku, nájdi si príjemné miesto a poďme na to. Ahoj, rada ťa vidím pri ďalšom spoločnom videu. Dnes nás bude čakať jeden veľmi rýchly, efektívny, silový jogový workout zameraný na celé telo. Rozlož si podložku, nájdi si príjemné miesto a poďme rovno začať. Dnes začneme na 4 v pozícii stola. Takže tabletop, dlane dám do zeme a prsty rozložím trošičku ďalej od seba, nech ma nebolia zápestia, kolena umiestním pod bedra a poďme trošku len rozhýbať chrbát. Tak s nádychom otváram hrudník, prehýbam sa v celom rozsahu chrbtice a s výdychom zase vyhrbím chrbát. A ešte 2-krát nádych a výdych. Posledný nádych a výdych. S nádychom nájdem neutralitu a zanožím pravú nohu dozadu za seba. Vyťahnem ju asi do úrovne môjho tela, vytlačam sa z dlaní, cítim, že mám aktívny sedací sval a ľavú ruku natiahnem dopredu pred seba. Nádych nás predloží za oboma a s výdychom stiahnem koleno lakeť k sebe. A ešte takto 4-krát s nádychom sa predĺžujem a s výdychom sa vytlačam z pravej dlane a cítim pevný stred. A ešte 3 nádych a výdych. 2. Skúsi plynúť s dýchom, tak aby každá jedna pozícia začala nádych a ďalšia výdych. Nádych nás predĺží a výdych položím len ľavú dlaň. Pravá noha je vystretá, no chodidlo zaflexuj. Povyťahni sa za pravou pätou a potom ťukni prstami do zeme. A opäť hore a dolu. Nechcem sa prehýbať v krížoch, chcem cítiť, že mi pohyb vychádza akoby z pravého sedacieho svalu, z bedra. Pokračujem ešte 6, 5, vytlačím sa z dláni, 4, celá chrbtica je v predĺžení, hlava mi nepadá. 2, 1. Vytiahnem nohu hore, len ju pokrčím v kolene. Podobný princíp. Predstav si, že chceš vytlačiť chodidlo hore smerom k stropu a koleno ťukne dolu do zeme. Možno sa ani nedotkne, len ten pohyb. Ešte 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Myslím na to, že sa nechcem prehýbať v chrbáte. Posledná sekvencia, stále pravá noha. Otvárame to koleno von do pravej strany a zavriem ho. A znova otvorím a zavriem. A tu chcem minimalizovať pohyb v mojom trupe. Čiže jemne spevnený stred tela a vnímam, ako mi pracuje zadok, stiehno. Pokračujem 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položím koleno do zeme, vytiahnem pravú ruku hore, smerom k stropu, s nádychom sa predložím a s výdychom ju ťahám popod svoje ľavé rameno, ako by sa chceš úplne natiahnuť až do priestoru. A keď uložíš pravé plece a pravú časť hlavy do zeme, tak ľavú ruku natiahni dopredu, ako by chceš chytiť predný okraj podložky. A na chvíľu sa tu úplne uvoľní, pokojne sa môžeš vyvesiť, len hľadaj príjemný. Toto nemusí byť ani veľmi intenzívny stretch, ale v tvojom pravom ramene je medzilopatkový priestor a nechaj uvoľniť pravé zápestie, ktoré teraz trošku viacej pracovalo. Ostane ešte 2 dýchy tu a potom si toto celé zopakujeme do druhej strany. Prenesiem ľavú dlaň do zeme, pravú vytiahnem hore s nádychom, tak ako sme sem prišli, odchádzame, vrátim pravú dlaň do zeme. Znova sa ustalím na 4 v tabletope, ľavú nohu zanožím dozadu za seba do úrovne svojho tela a pravú ruku natiahnem dopredu pred seba. Nádych ma predĺží a s výdychom stiahnem koleno a lakeť. A znova nádych, výdych. Pokračujem ešte 3, 2, 1. Poď končatiny vystrieť, polož pravú ruku, zaflexuj ľavé chodidlo, vytlač sa z dlani s pevným brucho a ideme vytiahnuť ľavú pätu hore a dolu. Hore, dolu. Ešte pokračujem na 7, 6. Cítim, že mám zádok pevný. 5, 4, 3, 2, 1. Vytiahnem nohu, pokrčím ju v kolene, vytlačom sa cez pätu hore, koleno dolu. Hore,
dolu. Na 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. A ideme nohu otvárať von do strany a zase zavriem. Otvorím, zavriem. 8. Snaž sa mať pevný stred. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Položím koleno do podložky, ľavá dlaň sa vyťahne hore s nádychom, s výdychom idem popod, načehnem sa popod svoju právu. Keď sa uložím, tak práva ruka ide dopredu. Na chvíľu sa tu vyvesím a dýcham si. Vrátim právu dlaň do zeme, nech môžem ľavú ruku vytiahnuť hore. Položím ľavú dlaň do podložky, zatnem prsty na nohách do zeme a s výdychom dole pozerajúci sa pes. Pokojne si tu poprešlapuj, trošku pouvoľňuj telo v častiach, kde treba. Možno zadná línia nôh, lítka, hamstringy, chrbát, bedra, krk. No a potom sa prerolujem do plenku. Tu ak treba, upravím si vzdialenosť. Nech mám dlane a ramena v jednej rovine a prsty na nohách a päty v druhej rovine. Nepadám do krížov, mám pevný stred tela, nádych, s výdychom cúvam dozadu, idem dole pozerajúci sa pes, ale moja pravá ruka ťukne k ľavej nohe a vracem sa naspäť do plenku. A opäť druhá strana. Ľavá ruka ťukne k pravej nohe a vrátim sa do plenku. A idem ešte takto 8. Nepadám do krížov, mám pevný stred tela, 7. 6. Pekne aktívna celý čas. 5, 4, 3, 2, 1. Až sa stretneme v plenku a odtiaľto položím pravé predlaktie, ľavé predlaktie, položím pravú dlaň a ľavú. A idem ľavé predlaktie, pravé, ľavú dlaň a pravú. Navážim sa vpred nádych a výdych, klesám chaturanga. S nádychom hore pozerajúci sa pes a výdych dole pozerajúci sa pes. Dokračujem si na začiatok podložky a budem v hlbokom predklone. Na chvíľočku sa tam vyvesím, keď potrebujem, obchytím si opačné lakte alebo pokrčím kolena. Potom vyvesím ruky a kolena pokrčím o čosi viac. Až si sadnem akoby na stoličku a ruky vytiahnem hore smerom k stropu, prenesiem váhu na päty. Nádych a s výdychom brucho ide k stehnám, ruky idú dozadu, lopatky stiahnem k sebe. Ešte dvakrát takto vyťahujem ruky hore s nádychom a s výdychom klesem dolu. A posledný nádych hore a výdych dolu. Nádych, vytiahnem sa opäť do stoličky a s výdychom dlane do zeme, hlboký predklon, čelo ťahám ku kolenám. S nádychom sa predložím do polovičného predklonu a s výdychom odkročím alebo odskočím, chaturanga dolu. Nádych hore pozerajúci sa pes. Výdych je dole pozerajúci sa pes. Pravá noha ide hore s nádychom a s výdychom prenies koleno k pravému lakťu. Nádych, noha ide hore a výdych do kríža. Nádych hore. Výdych, koleno ide k čelu. Tu ostaň, vytlač sa z dlani a potom koleno priamo dolu do zeme a opäť hore. A znova dolu a hore. Posledný dolu, hore. Vytvorím priestor a dokročím nohou rovno medzi dlane. Nádych ma vytiahne do výpadu, výdych, krčím ľavé koleno aj lakte. A opäť vystieram a znova krčím. Posledný vystriem a krčím. Vytiahnem ruky hore, nádych, výdych, bojovník 2. Pravá noha je pokrčená. Nádych, vystieram obe kolená, ruky nasmerujem hore a s výdychom klesám dolu. Odtiaľto skanda sa na vystriem pravú nohu, krčím ľavú, ale nesadnem si úplne, ostanem asi tak v polovici. Vrátim sa naspäť, bojovník 2. Položím dlane do podložky okolo pravej nohy, odkročím si dozadu tú pravú, nechám vo vzduchu a tak klesám dolu. Nádych hore pozerajúci sa pes. Výdych dole pozerajúci sa pes. Ľavá noha ide hore s nádychom. Výdych, poď k ľavému lakťu. Nádych, noha hore. Výdych do kríža. Nádych hore. Výdych, koleno k čelu. Vytlačím sa z dlani a výdych, koleno dolu. A hore. A dolu. Hore. Posledný dolu. Hore. Dokročím chodidlo medzi dlane a s nádychom sa vytiahnem do high lunge. Výdych, krčím kolena aj lakte.
A opäť vystieram a krčím. Posledný vystriem, krčím. Nádych high lunge, s výdychom bojovník 2. Vystieram ľavú nohu v koleni, ruky idú hore, výdych, vrátim sa do bojovníka. Skanda sa na ľavú nohu, vystriem, pravú pokrčím, vrátim sa naspäť do bojovníka. Položím dlane do zeme, odkročím si dozadu, ľavá noha ostane vo vzduchu, chaturanga. Nádych hore, pozerajúci sa pes. Výdych dole, pozerajúci sa pes. Dýcham si na 3, 2, 1. Pozriem na svoje ruky, dokročím alebo doskočím do malasany, takže chodidlami z vonkajšej strany mojich dlání, lakťami si vytlačam kolena, dlane spojím pred hrudníkom. Cítim, že mám celú plochu chodidla v zemi a kolena mi nepadajú dnu. Spojím dlane, prepletiem prsty a ukazovaky namierim hore. Predstav si, že sa chceš predložiť za tými dlaňami. Spevni svoje stehná a s nádychom idem hore. Keď som hore, vystieram svoje kolená a zdvíham päty. Pokladám päty a klesám dolu. Položím dlane do zeme a odtiaľto odkročím alebo odskočím dozadu, chaturanga. Nádych hore, pozerajúci sa pes. S výdychom dole, pozerajúci sa pes. Práva noha ide hore, nádych. Výdych, ťuknem k pravému lakťu. Nádych, noha hore. Výdych k ľavému. Nádych, noha ide hore. Výdych, dokročím medzi svoje dlane. Nádych ma vytiahne do high lunge. S výdychom ide brucho k stehnu, ruky idú vzad, lopatky stiahujem k sebe a ešte dvakrát takto. Nádych hore, nohy pevné. Výdych dolu. Posledný nádych. Výdych dolu. Tu mám váhu v pravej nohe a ľavú zdvíham, balansujem, lietam. Keď mám stabilitu, ruky naťahujem dopredu a dozadu. Ešte 2 dopredu. Dozadu, posledný vpred a vzad. Tu prinožím ľavú nohu do zeme vedľa pravej, stolička, sadnem si, nádych. Výdych, dlane do zeme, hlboký predklon. Nádych je polovičný, výdych, chaturanga. Nádych je hore, pozerajúci sa pes. Výdych dole, pozerajúci sa pes. Ľavá noha ide hore s nádychom. Výdych, poď k ľavému lakťu. Nádych, noha hore. Výdych do kríža. Nádych hore. Výdych, koleno k čelu. Nádych, noha ide hore. A s výdychom dokročím medzi svoje dlane. S nádychom sa vytiahnem do high lunge. Výdych, brucho nad stehno, ruky idú vzad. Ešte 2, nádych hore. Výdych dolu. Posledný hore. Dolu tu ostanem, prenesiem váhu na ľavú nohu a pravú zdvíham. Keď mám stabilitu, ruky namierim vpred a vzad. Ešte 2 vpred, vzad, posledný dopredu a dozadu prinožím pravú nohu do zeme vedľa ľavej, stolička, sadnem si. Dlane dám pred hrudník a zdvihnem svoje päty. Som len na špičkách a pomaly kontrolovane klesám dolu a až si zadkom čupnem k pätám. Ruky načehnem dopredu a sadám si, stolička. Odliepam nohy od zeme, spevním brucho, spojím dlane, prepletiem prsty. Ruky namierim doprava, doľava. Doprava, doľava, pokračujem a ešte párkrát. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Rozdelím ruky, buď ich nechám tu, alebo si ich môžeš položiť do zeme za seba. Nádych, vystriem, výdych, pokrčím. Nádych, vystriem, pokrčím. 8, ťahám to cez pevné brucho, nie cez kríže. Už len 6, 5, 4, ešte 3, 2, 1. Sadnem si do tureckého sedu. Sadnem si, sedacie kosti dám do zeme. Vyťahnem ruky hore s nádychom. Spojím dlane, prepletiem prsty, pretlačím ich hore smerom k stropu, doprajem si veľký stretch. Výdych, úklon doprava. Nádych, idem na stred. Výdych doľava. Nádych, idem na stred, výdychom ruky za chrbát, spojím dlane, prepletiem prsty. Hánky potiahnem dolu smerom k stropu, otvorím hrudník a klesám dolu cez ten turecký set do predklonu. Vyrolujem sa hore, položím ruky na kolena.
Nádych, vytiahnem ramena hore k ušiam a s výdychom ich zvesím dolu. Ďakujem ti krásne za spoločný čas. Dúfam, že si dobre zacvičila, zamakala a teším sa na teba pri ďalšej praxi. Verím, že si dobre zacvičila, a len pripomínam, ak chceš vidieť výsledky ešte rýchlejšie, pozri na moje Hero Hero, odkaz nájdeš v popise pod videom. Mám tam ďalšie lekcie zamerané na chudnutie, na spevnenie postavy. A ja ti za dnešok ďakujem a vidíme sa pri ďalšej lekcii.